V podstate ide o zámer výstavby multifunkčnej športovej haly zloženej z jednej ľadovej plochy a loptových hier športových, čiže druhej plochy pre loptové hry, ako je florbal, ako je futsal, ako sú hádzaná volejbal a ostatné športy, s tým, že v tomto objekte by sa mal nachádzať aj možnosti teda relaxu typu fitness, kaviarní, športových obchodov a iných športových príležitostí, ktoré tento objekt bude dávať. Treba ako otvorene povedať, že nie ide o typickú multifunkčnú halu pre tisíce ľudí, predovšetkým je to zamerané na deti školského veku a mládež, pretože čo sa týka ľadovej plochy, tak je tam maximálne množstvo na sedenie 250 ľudí a takisto čo sa týka haly pre športové loptové hry okolo 250. Čiže naozaj nejde v tomto prípade a určite tam nebude problém s tým, že tam príde niekoľko tisíc ľudí naraz, ktorí zaplavia či už autami alebo autobusmi blízke okolie. Tam tá hala má predovšetkým slúžiť pre mládež a deti v Seredi a okolia a vyslovene nám ide pre aktivity charakteru či už predškolského alebo školského, teda základného a stredného obdobia týchto detí. Takže ja osobne si myslím, že tento typ haly a ten zámer, ktorý tam je, nejakým spôsobom výrazne jednoznačne nenaruší tú dopravu a všetko, čo je spojené s tým. Jedna časť parkovania, pokiaľ viem, tak je zabezpečená v tom areáli. A čo sa týka druhej časti, tam v blízkom okolí je, kde by slúžilo parkovisko, bolo vytvorené nové parkovisko z polovičnej časti a z polovičnej časti by tam bola zachovaná zeleň, ale to parkovisko by malo slúžiť vlastne nielen pre čisto tú multifunkčnú halu, ale aj pre širokú verejnosť. Čiže žiadnemu obmedzeniu tam podľa mňa nebude prichádzať. Technológia, s ktorou rátame, ktorá tam bude, je jedna z najmodernejších. Tie moje prieskumy, ktoré sme si robili a keď sme vyberali technológov, vychádzame z toho, že za posledných 20 rokov bolo postavených v Škandinávii okolo 50 takýchto hál, nie na zelených lukách, ale v podobných lokalitách, ako sú sídliska, alebo teda kde je väčšie zaľudnenie z hľadiska teda dobrého prístupu pre deti a mládež na takéto zariadenia, že myslím si osobne, že momentálne to bude jedna z najmodernejších technológií, aj čo sa týka hlučnosti aj iných vecí, bude spĺňať tie najprísnejšie kritériá a to určite posúdia tí, ktorí budú potom dávať aj stavebné povolenie. Môžeme sa pochváliť históriou asi 15-ročnou. Vlastne KMHT, spoločnosť SRO, ktorá bude investorom a bude mať na starosti výstavbu a prevádzkovanie celého štadiónu. A druhá vec KMHT, čo znamená Klub mladých hokejových talentov, pôsobí na Slovensku už asi 15 rokov. Organizovali sme desiatky medzinárodných športových podujatí, desiatky medzinárodných turnajov, predovšetkým hokejových. Realizovali sme tiež projekt druhej výstavby, druhej haly tréningovej za pomoci teda samozrejme mesta, ale myslím si, že aj pričinenia nás v Nitre a tým pádom tie skúsenosti určite máme. Je jasné, že presné čísla ešte nevieme povedať, ale cca sa to bude pohybovať okolo 3 miliónov eur. Z toho určitá časť peňazí bude z európskych prostriedkov, fondov možností, ktoré nám dáva toto obdobie. Druhá sú sponzorské dary a v podstate investori a určitá časť peňazí bude možno 1/3 aj vo forme kreditov alebo určitých požičiek. Samozrejme je to veľmi náročné, pretože tento typ investície určite nezapadá do tých najlepších, čo sa týka investovania peňazí,
ale nič to na tom nemení, že nikto by to nerobil, keby tam tá návratnosť nejakým spôsobom nebola. Pre nás je veľmi dôležité to postaviť veľmi dobre a ako sa hovorí lacno, ale veľmi kvalitne. Ale čo je ešte dôležitejšie, aby tá technológia a všetko s tým spojené boli čo najnižšie prevádzkové náklady. Osobne si myslíme, že pokiaľ sa nám to podarí dobrou technológiou a dobrými stavebnými či už prvkami, teda materiálmi, urobiť tak, aby tie náklady prevádzkové boli čo najnižšie, lebo my sme sa zaviazali, že nie len to, že mesto nám to teda dá do prenajmu, ten pozemok za nejakú symbolickú cenu, ale hlavne, že budeme to prevádzkovať z našich peňaží. To znamená, veľmi nám záleží na tým, aby tie prevádzkové náklady boli čo najnižšie. Takže osobne si myslíme, že tam návratnosť je a keď sa niečo robí dobre, že to určite sa vráti. Nie, myslím si, že my sme to jasne definovali listom, ktorý sme poslali mestu, že keďže naozaj tento projekt je špecifický a berme to ako pridanú hodnotu toho, čo robíme aj pomimo, ako podnikateľských aktivít, tak sa mi zdá úplne normálne, aby aj mesto urobilo dobrý krok a to nám stačí v tom, že nám to prenajme dlhodobo za symbolické nejaké 1 euro, pretože nie je veľa takých prevádzok v meste, ktoré budú takýchto športových komplexov, ktoré teda mesto by sa nepodielalo na prevádzkových. My sme si to zobrali ako za svoje, že to prevádzkovanie bude na našej strane. Tým pádom by sme aspoň chceli, aby to mesto to dalo za symbolické euro, aby sa náklady znížili. Máme absolútne tento záujem. My sme dali žiadosť na nejakých 99 rokov, máme teda záujem to prenajať. My v podstate tam chceme postaviť jasnú, máme jasný cieľ, čo tam chceme mať a vieme, koľko to bude obnášať, ten prvý vstup výstavby, vieme, koľko to približne bude to prevádzkovanie stať. Čiže my osobne si myslím, že tento typ obchodu, ktorý sme navrhli mestu, bude výhodný nielen pre nás, ale aj pre mesto. No, je to jednoduché, my sa zaviažeme mestu, že vlastne s buracími prácami, po tom, čo obdržíme, ak obdržíme stavebné povolenie, začneme, keď mestu preukážeme, že máme pripravených 70% finančných prostriedkov garantovaných na začatie výstavby tohto areálu. No, ináč by sme to ani nerobili, lebo nemyslím si, že Sered je zas tak zaujímavá, toto proste musíme robiť. To znamená, že my musíme osloviť hlavne základné školy, stredné školy a hlavne teda základné ako deti, porozprávať sa s riaditeľmi a samozrejme ten čas predovšetkým do poludnia bude treba jednoznačne využiť na to, aby tieto deti super lukratívnych podmienok tam prišli a v rámci, či už to bude v rámci telesnej výchovy, alebo bude to v nejakom špeciálnom cykle zaradené, ale jednoznačne sme za to, aby tieto deti minimálne tie 3-4 hodiny dostávali od nás denne ten priestor, aby za lukratívnych podmienok tam mohli rozvíjať vlastne tieto športové aktivity. Samozrejme, to ja s tým absolútne nemám problém. Môže teda prísť a ja som osobne ochotný kedykoľvek vysvetliť aj tie najnepríjemnejšie možno veci, ktoré sa budú týkať toho. Chápem úplne to, že dneska je to o otvorenosti, o tom, že každý si môže povedať svoj názor. Pokiaľ to napriek tomu všetkému, že ten zámer podľa nás je veľmi dobrý a hlavne taký zdravý, zmysluplný, aj môže sa stať, že by to neprešlo, nič sa nedieje. Ja by som to využil aj to, že minulý rok alebo predminulý nám verejnosť dala podporu, čo sa týka projektu katalytickej depolymerizácie, kde sme pred mesiacom ukončili stavebnú činnosť a začíname zaujímať technologickou, čiže od budúceho týždňa začíname navážať technológiu. Týmto by som sa chcel aj verejnosti za to vlastne poďakovať, že túto možnosť sa Sredi dala. Dúfam, že ich nesklameme. A tento projekt berem trojlinku tak ako aj pridanú hodnotu za to, že sme tento projekt Sredi ten prvý mohli robiť.
narýchlo to bolo urobené, možno ono to nie je tak narýchlo, ako to vyzerá, pretože my toto nosíme v nejakom balíčku u nás v tom firemnom niekoľko rokov. Muselo prísť k nejakej dohode viacerých spoločníkov a investorov, že s týmto projektom vystúpime oficiálne. Možno sa to tak zdá, ale napriek tomu, že ja dneska vystúpim teda na meste, budem prezentovať tento projekt, takže ťažko mi to je teraz posúdiť. Pre niekoho je to rýchlo, pre niekoho je to pomaly. Mne sa zdá, ja už by som bol najradšej, keby to stalo. Samozrejme veľmi rád sa s každým stretnem a na akúkoľvek otázku veľmi rád odpoviem. Značne je to obrovská zodpovednosť a záväzne je nás to k určitej disciplíne a k tomu, aby sme, myslím si, že takýto spôsob kontroly alebo archivovania je veľmi dobrý, nielen pre mňa, ale pre všetkých ľudí.